Fakt môže mať dobrovoľníctvo výhody aj pre samotného dobrovoľníka. Aké? Na to sa teraz pozrieme. Keď začínate s dobrovoľníctvom, máte vždy dve možnosti. Buď budete robiť niečo, v čom ste dobrí a čo chcete ponúknuť ostatným, alebo budete robiť niečo, čo ste nikdy nerobili, ale vždy ste to chceli skúsiť. A v oboch prípadoch sa budete niekam posúvať. Budete sa učiť nové veci, budete naberať istotu v tom, čo robíte a budete zbierať skúsenosti. Vďaka dobrovoľníctvu spoznáte kopu nových ľudí. Jednak kamošov, ktorí majú podobné záujmy ako vy, takže je dosť veľká šanca, že si s nimi budete rozumieť. A okrem toho mnoho cudzích ľudí, pretože veľa dobrovoľníckych činností si doslova vyžaduje, aby ste sa rozprávali s cudzími ľuďmi, aby ste im pomáhali alebo zisťovali od nich informácie, odporúčali im niečo a vy tak budete zlepšovať vaše spoločenské skily a rečnícke dovednosti a naučíte sa rozprávať sa s ľuďmi. A ešte mi napadá, nájdete si veľa kontaktov. A mať kontakty, to sa v živote vždy oplatí. Čítali sme ten váš životopis a niekde sa musela stať chyba, alebo ako pozerám, nevidím tu žiadne skúsenosti alebo mimoškolské aktivity. Vy žiadne nemáte. Tak my sa vám určite ozveme. To, že budete mať vo vašom životopise napísanú dobrovoľnícku aktivitu, vám môže pomôcť dostať sa na vysokú školu. Alebo si nájsť zamestnanie. Alebo vám to samotné dobrovoľníctvo prinesie také príležitosti, že si nájdete prácu, ktorá vás baví, ktorá pomáha iným ľuďom, ktorá má zmysel a ktorej sa môžete venovať naplno. Toto je to, o čo tu celú dobu ide. To, že niekomu pomôžete alebo prinesiete nejakú hodnotu do spoločnosti je super, ale na konci dňa ide o to, že vy máte dobrý pocit zo samého seba. Máte radosť z toho dňa, kedy vaše konanie malo zmysel.